Nový názov, rovnaké hodnoty a silná vízia. Náš obchodný riaditeľ Branislav Kalina pôsobí v Kodise už vyše 20 rokov. Braňo, čo chceme, aby si ľudia pod názvom Kodis Solutions predstavili? Pod názvom Kodis Solutions chceme, aby ľudia vnímali komplexné, moderné a spoľahlivé technologické riešenia. Zmena názvu z Kodis Slovensko na Kodis Solutions je aj z dôvodu, že naše riešenia už dodávame okrem Slovenska aj do zahraničia. Ako som povedala, si v Kodise už vyše 20 rokov. Čo osobne pre teba znamená táto zmena? Keď si spomeniem, keď som pred viac ako 20 rokmi prišiel do Kodis Slovensko, bola to firma o 10 ľuďoch, ktorá dodávala hlavne hardware a k tomu jednoduché softvery. Dnes je to firma o 50 ľuďoch s potenciálom ďalšieho rastu. Ale najväčšia zmena je v ponuke našich dodávaných riešení. Už to nie sú malé softvery, ale už sú to veľké, sofistikované, komplexné systémy, ktoré dodávame nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. To, že názov z Kodis Slovensko na Kodis Solutions zmeníme práve teraz, je len praktickým vyústením týchto zmien, ktoré sa diali. A čo podľa teba naši zákazníci najviac oceňujú pri spolupráci s nami? To je otázka hlavne na nich a nie na mňa, ale myslím si, že je to náš prozákaznícky prístup. Že je to ochota robiť veci nad rámec bežného. Možno druhé je spoľahlivosť našich dodávok, našich riešení. A hoci nie všetko vždy zafunguje na 100% na prvýkrát, tak ochota vyriešiť veci k spokojnosti zákazníka. Ak sa zamyslíš, čo je podľa teba v dnešnej dobe najväčšou výzvou v obchode? Myslím si, že sú to zmeny, ktoré sa dejú, ktoré sú stále rýchlejšie, ako sa mení trh, ako sa menia požiadavky zákazníkov našich, ako sa menia technológie, AI a podobne. A výzva je to, ako na to reagovať, ako sa prispôsobiť veciam, ktoré nedokážeme zmeniť my sami. Ak by si mohol odkázať niečo našim klientom alebo partnerom, ktorí s firmou rastli dlhé roky, čo by to bolo? Že s nami môžu rásť aj naďalej. Že hoci sme zmenili názov z Kodis Slovensko na Kodis Solutions, tak zo Slovenska nikam neodchádzame a hlavne pre partnerov na Slovensku, že sme tu pre vás aj ďalej.